No ja si sadnem. Chvíľu dieťa, chvíľu dospelá. Hlavný attraction dňa. Každý očakával. Ale voľnobeh má dobrý. Tak to auto bolo dobré. Jemu to stačí. Nie, prečo zomrel? Tuto sa otáča, alebo sa ide celé? Neviem. Povrali, že to ne. Na kríž to máte, poď. Tu máš jedno. Oliva ruka do piči. A není toľko divákov dneska. Tak ešte ráno. Tam je to vzadu. Ale aut je viac. Počkaj, priprav sa, že aj odskakovať môžeme. Ale aut je viac. Teraz... jedna! Prečo mám pocit, že toho zapadne? Tá ako keby není zabrzdená, tá sa hýbe. Ja sa už k smiechu. To by už nestiel. Podvidíte, konec. Toto auto zjede celé dole, tak ja si zjem topánky. Počúvaj, Gizu, nepoďme, hej. Poďme, prosím ťa. Nepoďme, počúvaj. Podvihni mu došku. Hej, podvihnime došku. Ale ešte dvoch stretnúť. To nie je to sám, podvihnite to. Počkaj, pán. Vyš nepoďme, hej. Tu podáš. Nepoďme. Jak tomu číni? Hej, BMWčko. No, podvihni mu. Ajdu. A prednými kolesami ju stiahne. Tu je svitný tento. Nemáte ešte jednu dosku. Máťo, budí. Ježiš, to tam mám púšť. Oktávka, RS-ka. Znívaj dole. Čo si koľko dalo, bo čo, zaj? Čo si kokotný. A položí dolu. Dobre, to padlo. Stárne. Nevadí. Neviem, taký si obraz. Marek, aspoň sa usmej, Marek. Ale ja už... No počkaj. Ale bezo mňa. Nezadíva. Poď, schovaj sa. Pozeraj, teraz vypeckuje. Ja to už vidím. Ručná. Už je to dole. Ručná! Páňo, ručná! Ty kokot. To teda nevidie. Choďte odvízť.
tak tleska. Je to rukošný. Zahrievanie slikov. Už je na ono. Leží. Doskoč, Paľo. Lebo tam je Duka, ja ma nič, idete nič. Paľo, ručnú si mal, za to si tískal dosky. Ale Tak stáli ti zadné kolesa. Áno, stále. Stáli, plačili. Vieš čo? Rušná bola. Môj podajavil, veď Španielko dole máš pič. Počúvaj, dojezd za jednu, odlož pod tú dosku a přijde dole. Dojezd za jedno 4-5 kúm. 4-5 kúm daj pod dosku. Na divu pod dosku a pod dosku podám. cuknite aviou. Kurva! Choď do piče! Pane. Ty si hosti do pšíva. Ako až do piče do ostránok stiahneme to dole dobre. Aha, dobrý nápad. Choď dopredu, ako až ideme to zahodne a stiahneme auto do piče. Jemne do našich. Dolu a šikta. Ja budem nič, to je normálne, Dávid. To si nevidel začiatok. Koľko aj tak má, som bol v štvorke. Prečo? Veď tu je organizátor, povieš, že má 1998 objem. A to máš jedno kde si.